Slnečná bohyňa Amaterasu je symbolicky spojená s nasledujúcimi témami. Tarotová karta číslo 19, slnko. Z kvetín to môže byť slnečnica, púpava a sedmokráska. Zo zvierat motýľ, kohút, včely a vták fénix. Z predmetov napríklad oheň, svieca alebo maják. Z prírodných procesov vznik perly. Perla ako výsledok bolesti v temnote lastúry. Samotné svetlo je symbolom Amaterasu, pretože kde zasvieti Amaterasu, vzniká život. Pretože Amaterasu je samotné svetlo. A to sa rovná vedomie a prebudenie a uvedomenie. Bohyňa Amaterasu je ako niektoré ženy, ktoré prinášajú svetlo nádej alebo pravdu do temnoty podvedomia či nevedomia. Ženy, ktoré nesú pochodeň nového života, nových prístupov k životu a celistvej cyklickej pravdy o živote. Pálenie čarodejníc je pálenie žien, ktoré boli ako bohyňa Amaterasu svetlom v temnom stredoveku. Klin sa klinom vybíja a tak zvolili oheň smrti na oheň pravdy týchto vedomých žien? Je táto doba znovu zrodením archetypu bohyne Amaterasu? Vychádzajú ženy zo svojich jaskýň a stávajú sa tými, ktorými vždy boli, vedome a naplno začínajú žiariť? Rozprávka Myší kožúšok. Princezná Lada vzdoruje Kazi svetovi tým, že mu dáva ťažšie a ťažšie úlohy, ale on je presvedčený, že ich zvládol. Ona nesúhlasí a tá Kazi svet hrozí vojnou. Lada uteká skrytá v myšom kožúšku tak, aby jej svetlo, krásu nebolo vidieť. Tma ju chráni. Kožúšok je jej jaskyňou, keď už nevládze ďalej bojovať s Kazi svetom. Nakoniec všetko dobre skončí, pretože zvedavosť a túžba po princovi a túžba princa po nej je väčšia ako tma a zlo. Prsten v polievke sa stáva kľúčovým. Je zrkadlom, ktoré zasvieti princovi na ceste k Lade. A princezná so zlatou hviezdou na čele a zlatými vlasmi sa stáva kráľovnou veľkej a silnej ríše.